Je to ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 5 životov, 7 napoved, žiadne ovplyvnenie. A málo času. Najväčší mesiac planety Neptún. Titan alebo Triton. Využijem napovedu. Nový život. Jozef Suk starší. Anketa Český Slávik. Možno, že 96, Česká republika, no na to 99. Ktorí vtáčikovi sú rovnakí? BH. Nie. GF. Nie. DE. DE. Nie. HD. Nie. AC. AC. Tie vyzerajú byť rovnakí. Nie. AH. A co čím sa vyššie? No to veru nevidím. Čím sa vyššie AC? Žilina. Asi 80 tisíc. 1 hodina 60 minút, 60 sekúnd, 60 x 60, 3600. Aké mesto neleží v Európe? Rice Lake. Šalina je električka. Španielsko, Madrid. Môžem získať životy späť. 9 ťažkých. Permafrost, večne zamrznutá pôda. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Kniha Zdenka Jirotky, Saturnin. Jednotka, dvojka, štvorka. Pes. Na druhú, 3 na druhú je 9, takže pes je 3. 3 na druhú, to bude dvojka, mačka 2. 3 na 2 je 6, tigrov 7, tiger, tiger 1, tiger krát mačka je 2. Španielsko, Santiago de Compostela, od takých 180, od takých 120 stupňov. Takže vyrovnať a nadol. Tým smerom to ide, takže F-ko by som povedal. 16, 18. Možno, že Brickner. Koľko je tu chýb? Nebudem to riskovať život, ale môžem stratiť život. Aj tak mám málo času. Takže ideme odzadu. Jedna farba. Tu sukňa druhá farba, motorka tretia, chlapec nevidím, nejaká zmena, dievča nevidím, že by len 3, kameň 4, kameň 4, dobre, deliteľnosť, je to všetko deliteľné 7. Život späť. Tim Burton, režisér USA, Veľká Británia. Helicery by som dal, že to majú pavúky. Postrižený Easy Menzel. 98. Dvakrát toľko bodov. Pazurik. Rockford.
dobrodej, nebol. 1, 2, 3. Nobelová cena neudeluje sa verectve.